Je 6. október, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Vláda Srbska a čínska spoločnosť CRBC podpísali zmluvu o výstavbe Fruškogorského koridoru, vedúceho od Nového sadu po Rumu, ktorého celková hodnota bude 606 miliónov eur. Koridor bude postavený v rekordnom čase do 15. marca roku 2024, vyhlásil prezident Alexander Vučić. Zmluvu podpísali ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová a riaditeľ čínskej spoločnosti Zhang Shaoyan, a pri tejto slávnostnej chvíli bol prítomný aj prezident Alexander Vučić a veľvyslankyňa Číny v Srbsku Chen Bo. Fruškohorský koridor bude mať dĺžku 47,7 kilometra a bude to rýchle spojenie medzi Novým Sadom a Rumou, ktoré bude nadväzovať na diaľnice smerom na Šíd a Suboticu. V rámci tejto výstavby bude vybudovaný aj most cez Dunaj dlhý 1,8 kilometrov a tunel Irišky Venac dlhý 3,5 kilometrov, povedal prezident. V Starej Pazove si včera pripomenuli nedožité 90. narodeniny maliarky Miry Brdkovej. Odhalili na jej dome pamätnú tabuľu, položili kvety na jej hrob a otvorili jej výstavu. Práve v deň nedožitých 90. narodenín multimediálnej umelkyne Miry Brdkovej v Starej Pazove odhalili pamätnú tabuľu s menami Miry Brdkovej, maliarky, sochárky, režisérky, jej manžela Dragana Kresuju, filmového režiséra a scenaristu, ako aj ich syna Miloša Stefana Kresuju, kamermana. Verše venované umelkyni hovorili Martin Prebudila a Branka Klátiková a básnici, kým pamätnú tabuľu odhalili Miroslav Benka, významný umelec, a Jozef Kláčik, akademický maliar a spravovateľ nadácie Miry Brdkovej. Nadácia je založená s cieľom chrániť pred zabudnutím jej bohatú tvorbu. Poctu jej vzdali aj na hrobke a vo večerných hodinách otvorili výstavu pod názvom Reflexie 2. Sú to obrazy premiérne predstavené verejnosti. Čo je dominantné? Dominantné na týchto obrazoch je to, že je tu veľmi používala tú kresbu, ktorá je viditeľná, a teda do tej kresby komponovala tú farbu, tú, teda, kde dávala si svojím spôsobom dať najavo tú svoju filozofiu. Staropazovská galéria od roku 2018 nesie meno Miry Brdkovej, ktorá mala veľký vplyv na vojvodinské a srbské moderné umenie. Ja som fascinovaný jej farbami, jej slobodou, jej tvárnosťou. Pozrite, aká je to forma, alebo tie tvary, to je proste to jedna, by som povedal, explózia, či alebo forme, alebo tvarov. Ona to ich niečo transponovala do kovu, pracovala v kove, pracovala v módnom odeve. Viete, proste neobávala sa, aby stihla kdekoľvek, na ktorý koniec sveta. V piatok 9. októbra v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov bude otvorená ďalšia jej výstava a v rámci jubilea plánované sú ešte výstavy aj v galérii Bellamy v Novom Sade, tiež v Belehrade. Pred 13 rokmi oltárny krúžok žien Tabita, ktorý pôsobí pri evanjelickej cirkvi v Starej Pazove, začal s organizáciou Second Hand Bazára, ktorý sa koná tradične dvakrát ročne na jar a v jeseni. Tohto roku sa jarný bazár kvôli koronavírusu nekonal a jeseni začal práve včera, na ktorý sú všetci staropazovčania srdečne pozvaní. Bazár sa koná v priestoroch Starej Hurbanovskej fary v čase od 14. do 19. hodiny, pričom vo štvrtok bude otvorený už od 9. do 19. V ponuke je široký výber oblečenia, obuvy, textílií do domácnosti, hračky a ďalšie doplnky. Ceny sa pohybujú od 100-200 dinárov až po 1000 za kožené bundy. Tento second-hand bazár má humanitárny charakter a výťažok z neho využijú sestry Stability, čo najlepším úmyslom pre aktuálne potreby. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie, že v stredu 7. októbra bude v Starej Pazove v čase od 8.30 do 14.00 bez elektrickej energie ulica Jovana Popoviča od ulice Svetosávskej po ulicu Janka Kráľa a ulica Branka Radičeviča od ulice Zmaj Jovina po ulicu Pereninkoviča. Kvôli prácam na výmene starého vodovodného potrubia budú zajtra 7. októbra v čase od 8. do 16. hodiny bez vody užívatelia v Novej Pazove v uliciach Branka Radičeviča, Žárka Zreňanina, Železnička, Negošova a Kozaračka. Z rovnakého dôvodu budú bez vody novopazovčania aj vo štvrtok 8. októbra od 8. do 16. hodiny. Ide o ulice Negošova, Jovana Popoviča, Drvarska a Filipa Višniča. Po opätovnom spustení vody môže najskôr tiesť zakalená voda,
vodovoda, preto pracovníci verejnokomunálneho podniku vodovoda kanalizácie upozorňujú užívateľov, aby vodu nechali na pár sekúnd odtiecť, kým nebude číra. Všetky bližšie informácie môžete získať na čísle telefónu 022 310 330 alebo 321 265 non-stop 24 hodín denne. V rámci mimoriadneho 11. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina zajtra sa v Starej Pazovej jednota stretne s družstvom Vojvodina z Perléza, Omladina z Zreňanine, si zahrá proti Radničkým a Dunaj sa v Pančeve stretne s Dynamom 1945. Futbalové zápasy začínajú o 15.30. Zajtra sa ochladí, očakávame oblačné počasie bez slnečných lúčov a meteorológovia hovoria, že večer je možný slabý dážď a v noci sa riadne rozprší. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 12 do 18 stupňov a čo sa týka vetra, mierny vietor bude fúkať prevažne z juhozápadu. Ešte zablahoželáme kmeninám, dnes oslavujú dámy s dvoma menami Viera a Patrícia, zajtra opäť dve ženské mená Eliška a Ela, všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.